Tak všetko v poriadku. Jo, jede to pre. Čo ty je? Na to čo? Keď te musí plúť krv do piči. Pomalu. Holo, žiješ? To je nekao. To si musí na... Ano, má to bude možno stát penáze, víš? Teda jeho, ne? Jasné. Nebo. Čo chceš, brat? Počkaj, daj mu vodu. Daj mu vodu, no. Však, kde má tú vodu? Dajte mu vodu. Pracovník. Co zvracať? Brat, ináč v pohode, ne? Tu máš vodu. Chvála Bohu. Ale poď natočiť Nerona na tie nohy. Viacero. Keby si idem aj Paťovej nohy, teda ukáža ešte do záberu. Ale sa nevie robiť, fľaša sa mu takto ohla, chytá to záhlo a fľaša sa mu úplne ohla. Ty hovado vyhvale. Kapači, nevedel. Daj mu aj vodu. Kam môžem išiel, som mokrý? Počkaj, natočíme ešte čírne nohy. Však to už akože negatívne vyzerá na piču. Čo ty jebe? Čo si behal po škváre? Čo ty jebe? No ja som dobrý kokot, ja som už teraz začal nahrávať. Ale ono. To je čo? Tak si držal len takto, hej? Jasne len tak, aby bolo. Aby sa nepovedal. Tento ty kokot uhlár. Čo ty jebe? Čo je? No si grunde spí. Ideme pozrieť dole? No, poďme.